Voľby máme, ako sa hovorí, za dverami, už budúci týždeň ideme voliť. Aj keď teda asi predpokladám, že všetci vedia, o aké voľby sa bude jednať, povedzme si v tejto chvíli, čo sú to teda za voľby. Ide o voľby do orgánov samosprávy v meste Žarnovica, podobne ako aj v iných mestečkách a obciach na Slovensku. Budeme voliť primátora mesta a poslancov mestského zastupiteľstva. Sú nejaké zmeny, lebo pred 4 rokmi teda vyšiel nový volebný zákon, teda všeobecný pre všetky voľby, tak niečo sa vo všeobecnosti teraz myslím zmenilo na týchto voľbách, na tomto type volieb? Zmenili sa niektoré veci, ktoré možno konkrétne pre voličov nie sú až tak zásadné, ale napríklad zmenila sa vec, ktorá sa ich týka, a to je to, že do vlastnej schránky, do ich schránky, na ich adresu. Niekedy sme posielali oznámenia o mieste, kde budú voliť každému členovi domácnosti. Tentokrát sa posielalo len jedno oznámenie pre celú domácnosť, teda pre všetkých voličov, ktorí žijú na adrese. Spoločnej adrese. Spoločnej, presne tak, hej. Čiže dostali len jeden a viac už ani nedostanú. Platí to viac pre všetkých. Viac už ani nedostanú, platí to pre celú domácnosť. Ďalšia zmena sa týka cudzincov, ktorí majú trvalý pobyt v Žarnovici, už budú riadne zapísaní v zozname voličov. Hej, pokiaľ je o nich vedomosť, že tu majú teda trvalý pobyt. Predtým sa museli prísť zapísať do miestnosti, preukázať a tak ďalej. Čo aj teraz je možné, ale o ktorých už vieme, už budú súčasťou zoznamu. Dobre, tak povedzme si hneď, je to všetko z týchto všeobecných? No potom sú zmena sa týka, ktorú sme si my sami vyrobili, no, ale a to je zmena o obvodoch. Áno, áno. Tak zostaňme ešte to, čo sme začali v podstate. Budú ma zaujímať to, čo vždy ma zaujíma, voličské preukazy. Tak neviem, či je v týchto voľbách možné. Nie. V týchto voľbách nie sú možné voličské preukazy ani hlasovacie preukazy. To znamená, že každý môže voliť len v tom volebnom obvode, kde má trvalý pobyt. Čiže ani s hlasovacou schránkou, prenosnou hlasovacou schránkou, nemôžu okrskové volebné komisie chodiť do iných obvodov. Taký konkrétny prípad by mohol nastať napríklad v Samaritánke, ak je tam niekto z voličov, hej, kto chce voliť, ale žije alebo býva teda v tej Samaritánke, minimálne prechodne, ak nie už natrvalo, ale trvalý pobyt má ešte vo svojom pôvodnom bydlisku, napríklad v Lukavici alebo na sídlisku, tak nemôže tá komisia ísť s volebnou schránkou do Samaritánky. Hej, to je už je mimo jeho volebný obvod. To znamená, že z tých, ktorí sú v Samaritánke, môžu voliť len tí, ktorí tam majú trvalý pobyt. Všetci ostatní, ak chcú voliť, musia sa presunúť do tej miestnosti, ktorá patrí do ich volebného obvodu. Nemôže si zavolať do Samaritánky z toho svojho obvodu schránku, prenosnú schránku? Zo svojho, áno. Zo svojho volebného čiže obvodu, áno. Čiže sa môže stať, že do Samaritánky v ten deň prídu aj so 4 rôznymi? Nie. Práve, že toto vysvetľujem, že môže tam prísť len jedna volebná okrsková volebná komisia, len s jednou volebnou schránkou, len pre voličov z toho obvodu, kde tá Samaritánka má. Takže nemôže napriek tomu, že som, ja neviem, z jednotky volebného obvodu zavolať, žijem v Samaritánke, ale trvalý mám v jednotke. Nie. Nemôžem si z jednotky zavolať. Aha. Nie, toto nie je možné. Hej. Čiže akýmkoľvek činom, kto je mobilný, musí sa dopraviť do toho volebného obvodu, kde patrí, ak chce voliť. Hej. Ak má trvalý pobyt v Samaritánke, je to poriešené. Jasné. Dobre. Povedzme ešte to, čo sme už v podstate začali, že ste, myslím, mestské zastupiteľstvo, poslanci tento rok schválili aj nejaké zmeny, čo sa týka volebných obvodov, a to sa teda tým pádom veľmi dotkne voličov, takže? Dotkne sa to voličov v troch volebných obvodoch, napríklad voliči z ulic Andreja Sládkoviča, z Bystrickej ulice, z Dolnej ulice sú už voličmi volebného obvodu číslo 1. To znamená, že pôjdu voliť na mestský úrad a nie do kultúrneho domu, ako boli zvyknutí. Podobne voliči z ulice Nad Mlynom, Tatranskej, Kapitána Nálepku a Tehelnej sú už volebný obvod číslo 2. To znamená, že títo pôjdu voliť opačne do kultúrneho domu a nie do mestského úradu, ako boli zvyknutí. A ešte jedna drobná zmena, a to sa týka voličov z Fráňa Kráľa, ale len orientačných čísel 1 až 3.
pre všetkých ostatných platí to, čo po starom. Tak títo sú volební obvod číslo 3, to znamená, že pôjdu voliť na základnú školu prvý stupeň. Dobre, tí, čo to nezaregistrovali, tak povedzme v krátkosti, prečo to takto v úvodzovkách poslanci teda schválili a prečo ste to takto zamiešali, tieto tradičné obvody? No, dôvod je jednoduchý. Je to kvôli tomu, aby tie volebné obvody boli čo najlepšie alebo najrovnomernejšie vyvážené, aby ten počet voličov v nich bol porovnateľný medzi sebou, aby ten mandát každého jedného poslanca mal čo najrovnejšiu silu. Čiže aby boli vlastne tie mandáty možno získať z pomerne rovnakého počtu voličov. Takže čiže boli veľké rozdiely v počte, presne tak, v počte voličov v jednotlivých obvodoch, že v jednom bolo, ja neviem, 1500 a v druhom bolo, ja neviem, 600. Tak ste to v podstate prerozdelili rovnomernejšie. Čiže poslanci prišli s týmto návrhom a vlastne bolo to schválené. Dobre, no zaujíma ma v tomto zmysle ešte takou spornou bolo aj minulé voľby, teda ostatné voľby, ktoré tu boli, bola Žarnovická Huta, kde vieme, že tam sa rekonštruuje, alebo teda opačne čaká sa už len na skolaudovanie spoločenských priestorov v novom teda dome, objekte, tak kde tam sa bude tento raz voliť? Keďže súčasťou tohto nového bytového domu je aj mestský priestor, ktorý je určený na stretávanie sa občanov zo Žarnovickej Huty, tak mala by tá volebná miestnosť byť už v tomto bytovom dome. V prípade, že by sa vyskytol nejaký problém, potom by to bolo po starom tak ako minulý rok v miestnej krčme. Ale to určite voličom dáme vedieť. Zatiaľ platí to, že voliť budú v nájomnom bytovom dome, v tej miestnosti, ktorá bola aj v minulosti určená pre občanov. Čiže to, čo dostali domov v podstate, áno? Áno, do tých, to platí. To platí zatiaľ. Ak niečo, tak dáte včas vedieť. Áno, že, áno, určite áno. Že to nebude. Dobre, pozrime sa ešte na také štandardné veci. Teda ja, volič, keď prídem do hlasovacej miestnosti, čo tam treba, čím sa mám preukázať, čo platí, čo neplatí a samozrejme, čo dostanem. Už je to všade pozverejňované, určite to už voliči vedia, ale pre také zhrnutie a môžem povedať. A nových voličov treba. A nových voličov prípadne. V prvom rade si musí skontrolovať, či niektorý z tých kandidátov, ktorého by potenciálne mohol voliť, či sa nevzdal svojej kandidatúry. A to bude vidieť pred vchodom do tej volebnej miestnosti. To znamená, že musí si to skontrolovať, aby mu zbytočne nedal hlas. V prípade, že napriek tomu mu hlas dá, tak nič sa nedieje, ten volebný lístok, hlasovací lístok bude platný, len vlastne zahodil jeden hlas zbytočne, lebo v podstate zvolený a napriek tomu nebude. No a potom sa musí komisii preukázať občianským preukazom. Je to možno pre niektorých také nepochopiteľné, keďže sa v Žarnovici všetci poznáme, ale komisia si to nemôže dovoliť, pretože pokiaľ nevidí občiansky preukaz, nemôže zodpovedne povedať, možno ani o svojich rodinných príslušníkov, že stále bývajú na tej istej adrese a sa neodhlásili niekde inde, že majú platný občiansky preukaz a tak ďalej. Takže volebná komisia je povinná skontrolovať občiansky preukaz, prípadne nejaký iný vierohodný doklad, ktorým preukáže svoju totožnosť a volič je povinný sa podpísať do zoznamu voličov. Čiže už neplatí ten úzus, že keď poznajú aspoň dvaja z komisie toho voliča, tak Čiže musí nejaký doklad. Áno, musí sa preukázať. Tým vlastne preukazuje aj svoju príslušnosť do toho, ktorého volebného obvodu, lebo ak by mal voliť niekde inde, tak vlastne ten svoj hlas neodovzdáva regulérne tomu kandidátovi, ktorému by mal. No, pravdepodobne by sa ani nenašiel na tých zoznamoch, ktorý treba podpísať, predpokladám, keby ne. Ale mohlo by sa stať, že by sa tam našiel, čiže každopádne treba to odkontrolovať. Že sa medzičasom odsťahoval napríklad a tak ďalej. Dobre, no čo dostane a koľko toho dostane a čo s tým, myslím, teraz hlasovacie lístky? Áno, dostane dva hlasovacie lístky, jeden pre voľbu primátora a jeden pre voľbu poslancov. Odoberie sa za zástenu a tam vlastne v súkromí odovzdá svoj hlas kandidátov, jednému kandidátovi z kandidátov na primátora a
toľkému počtu poslancov, koľko sa v tom, ktorom volebnom období, volebnom obvode volí. Hej, čiže na sídlisku, ale pozrieť. Na sídlisku sa volia, v každom jednom volebnom obvode sa volia dvaja poslanci. Samozrejme, platný je aj ten hlasovací lístok, keď zakružkuje len jedného voliča, jedného kandidáta. Hej? Ale nemôže zakružkovať troch. Uh-huh. Ak zakružkuje troch, tak je neplatný, celý uh-huh. lístok je neplatný. Ale jedného môže. Jedného môže, hej. Možno, platné. Že je to aj... Vôľa jeho. Samozrejme. Že nenašiel ďalšieho. Presne takého tak. Vhodného. Takže ak nie je rozhodnutý pre nikoho ďalšieho, nemusí to osíliť, stačí, ak dá jeden hlas. Uh-huh. Aj opačne, teda, opačne, ako mám teda dva hlasovacie lístky, že teda nemám kandidáta na, ja vymyslím primátora, áno. Ale teda mám poslanca, takže za primátora nezakružkujem nič. A teda... Bola by to škoda neodovzdať svoj hlas, ale áno, je to možné. Ale, je to áno, možné. Či... Hej, keď v obálke bude len jeden hlasovací lístok, tak bude platný len jeden hlasovací lístok. Dobre, povedzme, ako, aj keď teda vidia v tejto chvíli diváci, ale teda čo, krúžkuje sa, škrtá sa? Krúžkuje sa, krúžkuje sa, krúžkuje sa, áno, v týchto voľbách sa krúžkuje. Dobre, no myslím, že také tie základné veci sme povedali všetko, všetky teda, tak už len zhrňme na záver, kedy, no kde sme vlastne vysvetlili každý inde, ale a od koľkej do koľkej je možné teda voliť? Voliť je možné od 7 hodiny rána do 22 hodiny v tých volebných miestnostiach, ktoré každý dostal domov do svojej domácnosti na oznámení o voľbách, prípadne volebné miestnosti sú zverejnené na našej webovej stránke, na našom webovom sídle a na úradnej tabuli. Uh-huh. Takže no a kedy teda ešte budúci týždeň? Je to 10. novembra v sobotu od rána 7. hodiny do 22. hodiny. Takže tešíme sa na vysokú volebnú účasť, keďže moc je v rukách občanov, voličov a mali by s tým svojim právom volebným nakladať veľmi zodpovedne. Jedine tak môžu ovplyvňovať riadenie a dianie v našom meste, takže bola by škoda, keby toto svoje právo občania len tak zahodili. Ale naozaj treba s ním nakladať veľmi rozumne a veríme, že odovzdajú svoj hlas tým najlepším, najskúsenejším a tým naj... Svojim. Áno, z nás všetkých. Ktorých myslia. Tak, ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem pekne.